Už ukazuje koniec disku. A ešte točíš? Ešte sa mi točí a už ukazuje, že asi neviem, či 4 minútky iba nie. 4 minúty? Koľko No. je v zátvorke? 4 minúty. To je dobré, to ti stačí. No ale opičiek je tu dosť teda. Musím povedať, opic je tu Habakuk. No, vítaj, herečka. Aspoň sa mi, no, ľúbia sa aj stierače. Mne sa zdá. Ivo, nechať tak rýchlo, lebo pod nám behajú furt opice. Čo mi robí s tým stieračom, kurva? Nerob, nie, tento, no ty si